Tak ahojte, tak jak som sľúbil, že keď to bude možné, tak budeme si čítať Božie slovo pod holou oblohou alebo niekde v prírode. Tak dnes premiéra si to vyskúšame prvýkrát. Musím si kúpiť tú takú malú stoličku, ktorú si rozložíte jak rybár pri vode. Lebo tak budem musieť čupieť iba. A prečítame si: bez krvi niet uzdravenia. Hebrejom 9. kapitola 22. verš. Bez krvi niet uzdravenia. Toto krátke presvedčivé vyjadrenie nepredniesol kazateľ, ale môj fyzioterapeut. Keď som sa ho pýtal, ako mi ultrazvuk pomôže vyliečiť zranené rameno, vysvetlil mi, že vďaka masáži, cvičeniu a ultrazvuku sa oblasť dobre prekrví. Bez prúdenia krvi by k uzdraveniu nedošlo. Biblia súhlasí, bez krvi niet uzdravenia. V starej zmluve slúžila krv zvierat na obeť za hriech, na očistenie Božieho ľudu. O to viac krv Krista, ktorý mocou večného ducha sám seba priniesol Bohu ako nepoškvrnenú obetu. Očistí nám svedomie od mŕtvych skutkov, aby sme mohli slúžiť živému Bohu. Hebrejom 9. kapitola 14. verš. Čisté svedomie je niečo, po čom všetci túžime. Ale keď my hrešíme, neustále zapasíme s pocitmi viny a pritom zabúdame, že je aj iné riešenie, ako viac sa snažiť. Moja snaha nedokáže prikryť ani jediný hriech, ale Ježišova krv očistí aj ten najhorší. To, čo platilo v prvý deň nášho spasenia, platí aj dnes. Uzdravenie prichádza iba cez Kristovu krv, vyliatú za nás na kríži. Bez preliatia krvi niet odpustenia. Chvála Pánovi Ježišovi. V ňom máme odpustenie, očistenie, uzdravenie. Ježiš to vykonal raz a navždy. Jeho krv stále prikrýva a obnovuje. Uzdravenie a nádej možno nájsť iba v ňom. Pane Ježišu, odpusť mi, že sa snažím zakrývať svoj hriech. Ďakujem ti, že si vykonal všetko preto, aby si ma očistil a uzdravil. Nemusím sa skrývať, pretože som navždy prikrytý tvojou svetou krvou. A teraz veta na zamyslenie. Máš sklon viac sa snažiť a byť lepší, keď sa cítiš vinný? Akú útechu a istotu ti dáva Ježišova obeť, ktorú vykonal raz a navždy? Amen.